V Japonsku zistili záhadný fenomén. Niektorí ľudia po vstupe do kníhkupectva dostanú neodbytné nutkanie ísť na veľkú potrebu. K zvláštnemu fenoménu sa hromadne začali hlásiť stovky ľudí s rovnakými príznakmi. Jedna zo zainteresovaných to opísala nasledovne. Trvá to už 3 roky. Ako náhle vstúpim do predajne kníh či antikvariátu, zažívam nutkanie na vyprázdnenie, hoci predtým som naschvál bola na veľkej potrebe. Odborníci tento fenomén pripisujú asociácii, teda akože k obrátenému pokusu s tými Pavlovovými psami. Táto hypotéza tvrdí, že mnohí ľudia si pri domácej veľkej potrebe čítajú knihy a tak aj na verejnosti podvedome reagujú na aromu atramentu alebo tých kníh samotných. Niekomu stačí na to kyslá kapusta, vyšiel. A niekto musí čítať. To je smola. No. Niektorí ľudia, keď prídu do kníhkupectva, tak majú... To sú takí ľudia, ktorí používajú stránky kníh doma namiesto toaletného papieru. A keď prídu do toho kníhkupectva, tak reflex je reflex, no reflex ich nepustí. Ale napríklad jedna manželka istého spisovateľa, ten napísal jednu veľmi nudnú knihu a ona vytrhávala stránky z tej knihy a používala ich namiesto toaletného papiera. A keď sa on rozčúlil, tak povedala, že prepáč, no ja som si to prečítal, ale tam každá strana stála za hovno. tušila, že to takto skončí. Ale teraz už aj tie knihy nahradili mobily a niečo na tom bude, lebo sú ľudia, že zazvoní mobil a v tom momente sa vyprázdni. To je podobne v tom, prepáč, pardon, nechcel som. Je len to, že tie záchody, to preto je tak, že sa tam sedí. Keď zavedú turecké záchody, tak nikto tam nebude čítať. Ale aj tak je to, aj tak je to hrozné, nie? Nič. Ja som len si spomenul na román Švejk a to by mohlo byť, keby takto vychádzal niekto, manžel by vychádzal z toalety a tam manželka by stála s knihou a zacitovala by tú vetu, ktorú ten generál hovoril Švejkovi, viencej srac nebenzeš. Inak ja som na základe až hen tohto výskumu, ako keby konečne som pochopil takú tú vetu, že nám Slovákom vraj knihy smrdia. No. Že vlastne sa to vysvetlilo na základe toho. A je to inak zvláštne, že u mnohých ľudí toto spôsobuje. Ja toto nemám. Ja sa priznám, že ja toto nemám. Ja mám skôr práve že úplne opačný problém, že ja keď míňam nejaké verejné záchody a toalety, že bez toho, aby som to pocitoval, to zrazu spustí. A pamätám si, že tam pracujú takí veľmi zaujímaví ľudia. On sa tomu vraví, že hajzelbaby, ale ja to vravím, že to sú výbercovia daní z pridanej potreby, lebo to sú ľudia, ktorí majú nadmieru vyvinutý zmysel pre cynizmus. Lebo ja som tam tak raz vošiel dnu a hovorím, prepáčte, strašne by som potreboval a dal som jej 10 eur. No. A ona sa na mňa pozrela a hovorí, ja vám žiaľ nemám vydať. A ja hovorím, to myslíte vážne, ale ja už to duši neviem, že tam, čo mám robiť. A ona sa normálne na mňa pozrela s takou poklonou tvárou a povedala, že život je svinia. Čo? A toto som si tak uvedomil, že vlastne... A že áno, tak som to tam nechal ostentatívne, ale užil som si to. Musím povedať, za tých 10 eur som si povedal, že... Nemal si jej spláchnuť.